Zdravím vás priatelia, ako som slúbil, je tu malý review týchto hodiniek Amazfit Balance. Využívam ich zhruba 10-12 dní, takže prvá dobrá správa, batéria mi vydrží 10 až 11 dní. Je to veľmi prekvapivé, aj keď ja som si ich vybral hlavne z toho dôvodu, že sa dá vypnúť Bluetooth a dá sa vypnúť Wi-Fi. Čiže ako vidíte, ja ich nemám napojené na telefón, napájam ich ráno, nech sa zosynchronizujú a potom to mám celý deň vypnuté, čiže to nevyužívam ako smart hodinky v zmysle telefonovania, využívam to skôr ako merač rôznych telesných funkcií, tým, že veľa športujem. OK, ako vidíte, majú úplne iný dizajn, ako keď som ich ukazoval pri rozbaľovaní, pretože mám túto verziu. A čo je super správa je, že je na to veľmi veľa náramkov a krytov, čiže aby som si ich ochránil, či už v práci alebo pri športe. Kúpil som si takúto čiernu krytku, sú rôzne farby, aj priesvitná, biela, aj dá sa vybrať. Ja osobne nakupujem na AliExpress, kde je to za pár eur. Plus tento náramok dá sa veľmi jednoducho odstrániť vďaka tejto malej západke. Tie vlastnosti, ako som vravel, ja som veľmi dlho bádal na trhu, ktoré budú najlepšie, takže tieto sú veľmi tenké, ľahké, majú 35 gramov, majú AMOLED display, ktorý má naozaj úžasné farby a je ho vidno aj na tú najsilnejšom slnku, pretože oni mám ich nastavené tak, že samé, myslím, že tu, automaticky alebo manuálne si pridáte jas. Ďalšia vec, ktorú som aplikoval, neviem, či to bude vidno, ale nalepil som sklíčko ochranné, ktoré takisto 3 kusy stojí, neviem, 2,50, takže určite oplatí sa investovať do toho. 1,5 palcový AMOLED display s rozlíšením 480x480. Ako vidíte, tie farby sú fakt úžasné, 323 ppi, 475 mAh batéria, ktorá mne osobne vydrží 10-11 dní. Nabíjajú sa zhruba 2 hodiny. Bežne človeku vydržia nejakých 7 dní, keď ich máte napojené Bluetoothom stále na svoj mobilný telefón cez aplikáciu ZEP. Tento BioTracker na spodnej strane je BioTracker 5, ktorý by mal byť zatiaľ najpresnejší. Je tam teplotný senzor, tlak vzduchu, svetelný senzor, geometrický senzor, gyroskop, akcelerátor, Bluetooth 5.0, VLAN 2,4 GHz, to je snáď klasika. Remenček má šírku 22 mm, ale keď budete kupovať, tak keď zadáte, že na Balance, tak ich nájdete naozaj veľa, rôznych krytov a podobne. Je to podporované ZEP aplikáciou. Tých rôznych funkcií je hodne. Ukážem niektoré, napríklad ako sa mení ciferník. Tie ciferníky sú naozaj úžasné, jeden z mojich obľúbených je ten, čo ste videli. Ďalší, ktorý používam relatívne často, je tento. A keď máte chuť a peniaze, niektoré sa dajú aj zakúpiť, ako napríklad tento.
sa vrátim naspäť k tomu môjmu. Zvolíme tento. Celé to menu je vysoko editovateľné. Ja nebudem dávať úplne celý návod, ako. Táto aplikácia s batériou je veľmi dobrá, kde vidíte, že mám nejakých 74% batérie a nabíjane pred 3 dňami. Takže to vychádza teraz momentálne na tých 10 dní. OK. Všetky tieto položky si môžete meniť, napríklad. Nie tak, to je nastavenie, ktoré tam nechcete, dáte preč, ktoré tam chcete, pridáte a samozrejme sa dajú medzi sebou prehadzovať. Musím povedať, že aj s týmto sklíčkom, aj s tým sklíčkom, ktoré je nalepené, stále fungujú úplne perfektne. Čo sa týka dotyku, takisto všetky tieto športy si viete pridať, nastaviť. Ja som si vybral tie, čo používam najviac, a to je ten eliptický trenažér. Silové cvičenia a free training sú pre mňa také, že nešpecifikované bližšie. Readiness, toto výborne vie znížiť tep. Jeden z dôvodov, prečo som si vybral tieto hodinky, je, že myslím, že iba Samsung a tieto hodinky majú túto možnosť, a to tak, že priložíte tieto dva prsty. Momentálne ich nemám na ruke, takže merať nebudú, stlačíte a odmerajú vám veškeré tieto veci. Počasie vidíte krásne, ako teplota bude stúpať, klesať. Toto je dokonca predpoveď. A takisto som si tam zadal švajčiarske mestá 2. Čiže napríklad v Erlachu bude teplota takáto. A predpoveď takáto. Dnes cez 10 000 krokov ide o to, že po kliknutí vám krásne ukáže kedy, v akej intenzite. Toto je zastaviť sa na chvíľu, sumár, weekly, čiže týždenný report, alebo konkrétne nastavenie toho, ako vám to má ukazovať. A takisto všetky tieto ikonky sa dajú meniť tým, že buď si odoberiete, ktorú chcete, alebo samozrejme si viete zmeniť ich poradie. Notifikácie, či už ranné alebo správy a podobne, vám ukazuje, keď potiahnete z dola nahor. Hodinky sú vodotesné. Ako som hovoril, sú veľmi ľahké. Som s nimi naozaj veľmi spokojný. A ak sa budete rozhodovať medzi nejakými hodinkami, určite odporúčam Amazfit Balance, dokonca funkcie, ktoré som nevedel, som písal na podporu Amazfitu a zhruba do 24 hodín mi odpísali na každú otázku. Takže odporúčam všetkými 10. Založíme naspäť remienok. Užívajte Amazfit Balance. Vynikajúce štýlové hodinky, ktoré viete zmeniť absolútne na svoj obraz.
Držte sa.